Čaute, vítajte u nového videa. U tohto videa vás zdraví Liquidlight do prčic. Právě jsem si riešil můj starší kanál, no tak jsem se trošku pomýlil, ale to nevadí. Vítajte, moje jméno je Dvid a vítajte u takého menšího ukážky mojho Minecraft domu. Já to zase to že mají Palace House. Už se to trošku dějí, tak to můžu ukázat. A je fakt super. Poďme sa na ho pozrieť. F5. Tu je. Čo na to hovoríte? Jaký je môj domček? Strašne dlho som ostavil. Ťažko práca. Myslím, že si zo suseda je takú záhradku, ako by som povedal. Keď ešte počuť nejaké zvuky na vedľajšej miestnosti, tak pred 4 alebo 3 týždňami sme si kúpili psa. No a tak. No práve, že pôjdeme sa pustiť do do tej ukážky. Dneska vidím možno veľa videí, že som naladený úplne na YouTube, no tak poďme sa pozrieť. V tejto miestnosti je moja pracovňa, ak by som povedal. V tejto miestnosti hore, tuto som si spravil taký crafting, neviem čo. A tu je mám spálňa. To som si spravil hodinka, aby som vedel, že počul som buchať v vedľajšej miestnosti. Čiže aj teraz som počul. No a tak sa mi pestuje tekvička, no. Tekvička sa mi tam pestuje. Možno tuto mám sklad. Taký jaskyňový sklad, by som to jak nazval. Uhlie. Toto som si postavil. Toto som už natáčala raz. Len som to natáčal som môj karaoke mikrofón. Moje informácie. Mikrofóny a značky mojich sluchačiek nájdete v informácii môjho kanálu. A tam môžete nájsť, že ak sa volá môj karaoke mikrofón. Môj karaoke sa volá Silvercrest TM 220. Je to strašne tichý zvuk a je zlý ten mikrofón. Ok, nepôjdeme z tou stranu. Ešte toto som vytvoril také divierka. Není to survival. Tutok to je. Toto vidíme. A tu je môj dom. Či tu nie je môj dom, ale môj mostík. A pôjdem práve sem. Tak som si vytvoril moju striežku nádhernú plotovú také, a tuto som si spravil terasu. Tak som si spravil také tekvičky. Ja som si spravil džunglový strom. Aspoň tak to nazývam. No a tuto máme krásnu prírodu a tam snažím sa nájsť džunglu, lenže neviem ju nájsť. Najčastejšie chodíva na tento kopec, lebo si tu chystám postaviť jeden domček. Sem tutok taký. Na kadibudku alebo niečo také. No a toto už bolo asi koniec tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ nie, tak dajte dislike, a to už som nestal. Môj Steam máte zase v informáciách mojich o mojom kanáli. Mám ich aj tuto. No nahrávam cez Bandicam. Moje sluchátka má značku Ozone. Moje druhé sluchátka tu práve že nemám, ale nechcem ich hľadať. Máte aj moje druhé sluchátka. Tieto mám práve pokazené, s čím teraz nahrávam, lebo jedno sluchátko mi nefunguje. Takže len s jedným uhom počujem. Ako keby som bol hluchý, ale počujem moje videomi uchami brálite, ale sluchátka sa mi pokazili, tak teraz počujem s jedným sluchadlom. To je problém, tak používam teraz druhé sluchátka. Nenahrávam cez ne. Nahrávam cez tie pokazené, lebo tuto sú super mikrofón. No a toto by bolo všetko. Čaute. A ináč sa dneska som vydal pred niekoľkými minútami Bibo Invasion C01E01. A to znamená séria 1, epizóda 1.
Tak už vám nič nemám hovoriť teraz. A tak už ani ako chcem som vám ešte niečo hovoriť, ale už žiadne novinky tu nemám pre vás, tak pokiaľ sa vám video páči, dajte palec hore, pokiaľ nie, tak dajte palec dole, ale to by som nechcel. Môj Steam sa volá Music with the Music Lover. Fakt mám rád muziku, lebo keď piatok po vysvedčení pôjdeme do muzikeru, tak si pôjdeme niečo pozrieť. No a to čau.